Pravidelné podcasty každý štvrtok o 18. hodine. Mehdi Forovhar, môj dnešný host, zubný lekár v Trenčíne. Vítajte u nás v štúdiu. Ďakujem, pekný deň vám prajem. Pán doktor, ja som si vás pozval do štúdia ako človeka, ktorého poznám po tej stránke pacient-lekár. To znamená, že som váš pacient, ale zaujal ma ten váš príbeh, že nie ste samozrejme zo Slovenska, to je na vás evidentne vidieť, ale že ste z Iránu. Čo pre vás ten Irán znamená? Takže som sa narodil v Iráne, v takom meste Širaz. Kde sa to nachádza približne? Širaz je presne asi 20 km od Persepolisa. To znamená, od Persepolisa to bolo hlavné mesto Perskej ríše. Perskej ríše, presne. Pokiaľ mám dobré informácie. Presne. A som tam sa narodil, vyrastol som bol v Iráne ako decko, bývali sme na podnájom. Počase ocko pracoval, môj ocko v tom danom čase pracoval v zahraničí, tak často bol v zahraničí a pracoval, sa vrátil naspäť, takže sme kúpili dom a počase sme mali väčšie domy. A tam sme bývali, takže som vyrastol vo viacej domov. U nás bežný spôsob, naša mentalita je taká, že väčšinou 5, 6 do 10 rokov vydržíme na jednom mieste a potom vymeníme to. Takže stále migrujete, áno? Emigrujeme, tak aj domy stále, preto my rastieme. Moja rodina je teraz momentálne veľká, takže sme boli najprv 3 deti, potom ďalšie 3 prišli, takže stále mali sme... Rozrastala sa rodina. Áno, presne. A ku tomu tak zmenili sme a išli sme do iných domov, väčších domov. To znamená, že ale to ste nestávali tie domy, to ste vždy prenajímali, áno? Nie, prenájom bol, keď som bol absolútne malé decko, tak keď som sa narodil do 4 rokov a od 5 rokov už sme mali vlastný dom a už potom ďalej po každom deckom nejaký nový dom a nový dom a nový dom. Takže približne taký kočovnícky život. A koľko tých domov bolo? Keby ste to tak vedeli zrátať. Určite viac ako 10. To znamená, že 10 krát ste sa sťahovali, áno? Komplet, áno. A u vás je to akože bežné, hej? Nie je to niečo, čo by to bolo výnimočné. Tak porovnávanie zo Slovenskom, že človek tu sa narodí v jednom byte alebo v dome a sa usídli a nejde nikam. Určite my sme iní. My stále hľadáme niečo lepšie. Zmena v tom živote. A spomínali ste tých vašich súrodencov, tú vašu rodinu. Z koľkých detí pochádzate? My sme 4 bratia a 2 sestry, tak sme dokopy 6. A vy ste v poradí? Druhý a najstarší syn. Najstarší syn a druhý v poradí, áno? Keby ste si mali tak zaspomínať na vaše detstvo, do koľkých rokov ste vlastne boli v tom Iráne konkrétne? Ja som prišiel na Slovensko v 92., takže vtedy som mal 22 rokov. Takže prakticky celé to detstvo aj dospievanie ste prežili v Iráne. Áno. Tak aké je také detstvo v Iráne? Porozprávajte nám o tom. Dá sa to porovnať, že tie deti iránske sa hrajú približne rovnako ako u nás, alebo ako tam je to detstvo v Iráne? Podľa mňa to bolo tak presne v tom danom čase, keď som bol ja malé decko, takže bolo takisto ako na Slovensku. Vy na Slovensku na ulice hrali ste hokej cez zimu a my sme hrali futbal na ulice. Takže behali sme, takže väčšinou sme boli na ulice, behali sme, hrali sme. Tak neboli ako teraz počítače, mobily, takže všetko, môžem povedať, že veľa vecí máme rovnaké. V tom období, keď som sa narodil ja, a keď sa narodili ste vy, takže sme mali rovnaké detstvo. Vonku, kamaráti, rodina, sme sedeli, aj rodina boli vonku, takže všetci mali sme času viacej a spolu rozprávali a sme hrali. Tak. Ale neboli ste len také dobré deti, ale robili ste aj tie zbojníctva, hej? Určite. A aké sa robia zbojníctva v Iráne? U nás sa trebárs rozbíjali okná, alebo sa na činžiakoch vyzváňalo po vchodoch. U vás čo sa tak v Iráne také zbojníctva robili, také detské? Presne ako hovoríte, zvoniť a utekať preč. Presne. Hovorím, väčšinou máme rovnaké. Ako keď sa pozriem na tie staré fotky slovenské, takže Slováci, čo hrali, bicyklovali, to isté. Ja keď som bol decko, hral som bicykel, hral som futbal. Hrali sme na ulice, behali sme za sebou.
Takže všetko bolo tak, všetko hralo v tej malej uličky, ktorý nebolo veľa aut. Keď prišlo auto, tak sme beránky dali sme bokom, prišiel auto a znovu hrali sme. Ten Irán je pre nás veľmi exotická krajina, musíme si povedať, že nie je to tak bežná destinácia, kde sa chodí na dovolenku, ako treba do Chorvátska, alebo ja neviem kde, do Španielska, že ako to tam vypadá z hľadiska tej infraštruktúry? 20-30 rokov dozadu bolo dostačujúce. Natoľko, že Irán pri Bohom posledných 40 rokov vyrastlo a obyvateľom má až 4-násobne viac. No teraz má okolo 80 miliónov. Áno, keď som sa narodil, ja mal 20 miliónov. 20-25 miliónov sme mali obyvateľov. Takže ono rastie strašne rýchlo. A tí ulice, tí domy, všetko sú už malé. A natoľko, že tam Irán je trošičku problematické. Veľa aut. Teraz momentálne naposledy, čo som bol tam, na tých ulica, viete predstaviť, že len auta, zápcha, semafory, ľudia, veľa ľudí. Ale Irán ako taký, ako krajina, je aj hornatá, ale má veľkú časť územia púšť. Áno. A tieto mestá, čo aj kde ste bývali, to je všetko na pokraji púšte, hej? To nie až po kraj púšte, ale púšť nie je ďaleko od nás. Takže za 4 hodiny máme púšť, za 4 hodiny mám Perský záliv, takže čisto more. A tam, čo bývam, takže sú hory, takže o 2 hodiny ďalej od môjho domu, takže tam je lyžiarske stredisko. Takže v tom kruhu 4 hodiny máte všetky 4 obdobie ročne. To je zaujímavé, že spomenuli ste, že máte tam aj lyžiarske strediska a z Iránu nie je žiaden svetový lyžiar a pritom sú tam väčšie kopce ako tu pomaly v Európe, alebo respektíve minimálne u nás. Určite, my máme najväčší hory, tak máme 6000, takže jeden z tých 6000 máme. Lyžujeme ako ľudia, ktorí sú blízko, tak chodia lyžovať. Ale tak, len tak rekreačne, žiadne že športové. Nie, práve, že to nie je žiadne športové. Neviem, asi tam nie sme takí dobrí v tom, ako vy. A vy preferujete nejaký šport? Tak keď som bol mladý, tak preferoval som futbal. A to ste tam v Iráne, áno? V Iráne. Aj keď tu som bol na akej úrovni? Len na ulici, alebo ste aj za nejaký klub hrali? Nie, ja som len na ulici a fyzicky ja som športoval všetky športy aspoň raz. Všetkého som skúšal, ale nikdy som nebol športovec. Takže jediný, čo viem, môžem vám povedať, že som najlepší v tom šach. Kedy si som hral šach, takže to bolo najťažšie šport, čo som hral asi. A už je to 20 rokov dozadu. A ešte aj teraz hrávate šach? Keď bude, tak budem hrávať, takže už nie, nemám s kým. V Trenčine je šachová liga, myslím, sa hrá? Viem, ale nie času teraz. Nemáte čas? Hej, teraz je väčšinou môjho času je v robote a potom víkendy sa venovať rodine. Jasné, tam sa postupne dostaneme. Takže sa vráťme naspäť do toho Iránu, do toho vášho detstva. Predpokladám, že poznáte, že tu na Slovensku funguje systém materskej škôlky, základná škola, stredná škola, vysoká škola. Ako to funguje v Iráne? My máme pred školou, to je tá... Pred školou základnou, áno? Pred základnou školou, takže chodíme rok do školy, hej? To je taká akoby u nás materská škola, hej? Také akože príprava na základnú školu, presne, niečo také, hej? Presne, a to nie je povinné. To nebolo povinné, tak aby sme videli, ja mám informácie, čo poviem vám, že to je z môj detstva, takže som chodil. Potom mali sme základnú školu, to je všeobecné, pre všetky sú rovnaké, to je 5-ročné. 5 rokov chodíme do školy a po 5 rokov máme niečo, ako vy máte maturitu, máme nejakú skúšku po 5 roky a potom môžeme vyberať ďalšie 3 roky predmet. Môžeme predmet vyberať matematiku, môžeme predmet vyberať čokoľvek. Takže prípravná začína od 6 rokov. 7 rokov. 7 rok sa nastupuje na tých 5 rokov. Áno. Áno, to je 12-ročný, skončíte ten 5-ročný. Tú 5-ročnú základnú školu, potom spravíte skúšku. Áno. Potom vyberáme 3-ročnú školu, ktorá môže byť praktická škola. To znamená, od 12 rokoch si vyberáte praktickú. Áno, keď chcete ísť na elektroniku, alebo keď chcete ísť na stolárstvo, alebo keď chcete ísť normálne na niečo, ako u vás pred gymnázium.
Áno, také všeobecné vedy, všeobecné vzdelanie. Presne. To budeme mať 3 roky. To znamená, to je 12 a 3 je 15 rokov. A potom mali sme 4 roky ďalšie. Znovu to bola taká finálna skúška. A po tej finálnej skúške vybereme tu u vás hovoria gymnázium. Potom máme všeobecnú gymnázium, potom máme ekonomiku, potom máme matematiku, tam sú viacej rozdielne, odbornejšie. Áno, ale to všetko je od tých 15 fyzických rokov. Áno. A to trvá, to akoby gymnázium, alebo toto trvá 4 roky. 4 roky, presne. A potom maturujeme. Áno, to klasicky máte 19 rokov, maturita ako u nás. Približne 18 áno, tak, 18 plus rokov? minus, jasné. Áno. A po skončení školy, klasicky ako u nás vysoká škola, hej, máte možnosti. Takže možnosti sú, ale u nás systém vysokej školy bolo iným spôsobom. U nás je celoštátna prijímačka, takže všetci ľudia na jeden deň idú na prijímačky, otázky sú rovnaké. Na hoci akú školu, to je jedno. To je jedno. Potom na tých prijímačky, keď pôjdete, tak dostanete body. Môžete byť od 1 do 1 000 000 poradie. Takže keď ja som bol, takže boli 1 000 000 študenti z celej Iráne, čo prihlásili na vysokú školu. Áno. A v tom danom čase ja som bol 20 000 v poradí, ktorého prijali. Ktorý môže napísať na vysokú školu. Aha. Tak podľa toho môžete potom vyberať, akú školu chcete. Napríklad na medicínu vôbec nedostanete. To je nemôže. Tam je problém, hej? To je prvý 5 000 dostanú. Hej? Že prvých 5 000 trebárs môže ísť na medicínu. Aj keď chce, môže tí prvé 5 000 ísť na medicínu. Ale nie všetci vyberajú medicínu. Jasné. Čím ste prvý, tak môžete vybrať, čo chcete. Čo chcete, áno. A čím ďalej, takže už musíte vybrať to, čo vám dostane. To znamená, že tie prijímačky sú rovnaké pre všetky typy vysokých škôl. Áno. Hej? A tí najlepší si môžu vyberať, kde by chceli študovať. Áno, ale fyzicky je to rozdelia, myslím, že na 3 časti. Tí skúšky celoštátne. Jedna je odbor, bereme do úvahy, že medicína, farmakológia, veterinárstvo a tak ďalej. Druhá je matematika, fyzika a tak ďalej. Áno. A tretia potom už ide na tú ekonomickú časť. Takže ono sú 3 prijímačky rozdielne. Áno. Alebo momentálne myslím, že 2 alebo 3 má. Byť presne nie som istý najnovšiu informáciu, už keď dlho tam nežijem, neviem. Jasné, chápem. Takže potom podľa toho vyberajú. Vy ste študovali na vysokej škole v Iráne? Nie. Nedostal som, takže išiel som na vojnu. A tam je povinná vojna. Dobre. Tak tam sa ešte pomaličky dostaneme aj k tej vojne. Po 50 eur vyhrávajú Ľuboš Chorvát Opatovce a Jaroslav Klimo Dubnica nad Váhom. Všeobecne Irán je islamská krajina. Áno. Aj vy ste z islamskej rodiny. Ako sa u vás praktikoval ten islam? V rodine, takže ocko je veriaci, silno veriaci, mamka je silno veriaci. Takže ako decko, tak sme modlili sa. Takže normálne. Odkedy sme mohli, takže sme začali modlitby, chodili sme do myšitu a ako kedysi na Slovensku boli pionieri, tak všetci chceli ísť tam. My sme chodili do myšitu, tam boli skupiny, naučili nás niečo, sme chodili na výlety a modlitba to bolo ako ku tomu patrilo. Ale to áno. bolo pre vás viac menej ako nejaká zábava. Áno, to bolo nejaká organizácia, ktorej sme chodili tam. Aký je vekový rozdiel medzi tými vašimi súrodencami, medzi vami teda? Koľko je vekový rozdiel? Takže moja sestra ako prvá sa narodila, 2 roky neskôr ja, 2 roky neskôr brat. Potom bolo 10-ročná pauza a potom znovu brat sa narodil, potom ďalší brat za 2 roky a sestra za 2 roky. Takže vy ste vyrastali stále s niekým, kto bol babetko alebo malý niekto. Presne. A ste sa starali o tých súrodencov? Ako to tam funguje? Že u nás je to tak, že keď ste starší súrodenec, tak mama povie zober ho alebo zober ju a choď pokočikovať alebo hraj sa s ňou, ja teraz mám robotu. U vás to taktiež fungovalo? Tak čo ja pamätám, v tom danom čase napríklad najmladšia sestra bola malá. A keď som bol mladý chalán, keď som chcel ísť vonku, stále ju som zobral so sebou. Tak to bolo zábava pre mňa. Takže sme chodili vonku. Ale väčšinou tak ako bežná rodina. Takže pomáhali sme, nákupy robíme. Napríklad, pamätám sa, nákupy musel som robiť ja.
ráno ísť kúpiť čerstvý chleba a tak ďalej. To bolo také postupné. Čím starší, viac musíte starať sa. Áno. A pomáhať. Áno. A potom, keď už jeden odíde z domu, tak druhý začína a postupne ďalej. Spomínali ste teda, že ste zo 6 súrodencov, to znamená, toto by mali byť vaši rodičia, predpokladám. Áno, to je mamka a môjho otca. Tam. Oni sú originál Peržania? Áno, oni sú originál Peržania. Aj sú z toho mesta, kde ste sa narodili? Takže moja mamka je z toho mesta, čo som sa narodil. Môj ocko pochádza z malej dediny. Keď hovorím malej dedine, stále spomínam na to, keď som bol malý, takže jeho dedina ani na mape nebolo. Aha. A malo obyvateľov tak 5000 rodín. A každá rodina mala minimálne 10 detí. Takže bola taká dedina ako Trenčín, asi práve podobné, keď predstavíme 50 000. Áno. Takže tak z malej dediny v púšti. Môj ocko pochádza priamo v centrum púšti. To znamená, že mal blízko k tej absolútnej tradícii toho iránskeho života. Kto sú títo ľudia? Popíšte nám ich. Vedľa mňa to je moja sestra, najstaršia, Leila. Aj sa podobáte trošku, je tam vidieť taká podoba. Áno, a vedľa nej je jej dcera Nilufar. Aha, takže to je vaša netier po našom. Áno, presne. Oni žijú momentálne v Kanade. Oni sú v Kanade, áno? Áno, sestra žije už dlhé roky, viac ako 20-30 rokov žije v Kanade a jej deti už tam vyrastli. Aj keď sa narodili v Iráne, tak vyrastli tam. A táto pekná černovláska, to je kto? To je moja dcera. To je vaša dcera? Áno, to je moja dcera a vedľa neho to je môj mladší brat. Áno. A dcera sa ako volá? Sahar. Je po persky alebo po arabsky, to je brieždenie po slovensky. Keď sa svíta, hej? Áno, presne. Aj keď ideme sa modliť a tak ďalej na Ramadán, stále stávame sahar a ranajkujeme. Ako to je ranajky pred to... Áno, pre tou modlitbou. Áno, presne, tak. A koľko vy máte tu deti? Koľko mám deti? Áno, dve deti mám dceru, ktorá má teraz momentálne 17 rokov. To je táto kočka, áno, sympatická. Áno, a potom mám syna, ktorý má 12 rokov. Samir. Áno. A tí vaši súrodenci v Iráne tiež mali ambíciu študovať alebo chceli študovať. Ako to vaši rodičia zvládali? Ako to funguje to školstvo? Musí sa to platiť? Alebo ako to tam je v Iráne? V Iráne väčšinou je zadarmo. Celá škola je zadarmo. To znamená, aj základná škola je zadarmo, aj tá stredná, aj vysoká je zadarmo? Áno, všetko je zadarmo. Po revolúcii prišli aj súkromné vysoké školy, ktorí nikdy nemali hodnotu toho štátneho školy. Nikdy neboli takí dobrí študenti z toho súkromného, neodišli ako z tej štátnej. A čím to bolo? Pretože štátne školy, vysoké školy to už dávno boli tam. Už dávno boli známi, všetko mali. Tí súkromní školy už otvárali, aby dokázali niečo. Ale to bolo od začiatku a to nedalo sa dobehnúť, presne. A tí vaši súrodenci, ak teda môžete spomenúť, čo oni vyštudovali, alebo čo študovali? Sestra teraz má vysokú školu právo, ktorý v Kanade... A to študovala v Iráne, alebo všetko už potom v zahraničí? Už v Kanade sa už študovala. A v Iráne vyštudovali čo? Sestra urobila maturitu. Áno. Potom začala chodiť na vysokú školu na zubarinu. V Iráne? Nie v Turecku. Aha. Ale sa zalúbila a nechala to a sa vydala. A manžela má Turka? Manžela má Iránca. Áno. Takže z Iránu chodila do Turecka do školy? Ona tak prvý rok išla do Turecka do školy, aby robila zubarinu. A medzi tým zoznámila za svojím mužom, ktorý bol v Iráne. Študoval v Iráne, pracoval v Iráne už. A medzi tým už povedal, že zubarina nevyhovuje. Chce byť manželkou. No paráda. A potom tí ďalší súrodenci? Brat, čo vidíme na fotke, Mohamed Ali, on študoval stavebného inžiniera v Iráne, dokončil školu. Takže on je stavebný inžinier. Tu vidíme fotku, tak asi väčšia rodina pohromade ste, predpokladám. A to ste v Iráne? Toto je v Iráne, áno. To je u môjho brata. Aliho.
A tam dole napravo to je otec, áno? Áno, to je otec, naľavo je mamka, vedľa mamka je najmladšia sestra, ona sa volá Sara a vedľa nej je môj brat Amin. Áno. A ako je u vás v Iráne ponímaný vzťah detí a rodičia? Mojim deťom vysvetlím, že pre mňa najdôležitejšia osoba v mojom rodine sú najprv môj ocko a mamka. Oni potrebujú ma, ja som najstarší syn, ja som povinný im pomáhať. Ostatní nemusia. To je z tej hľadiska toho islámu, áno? Nie, to je z hľadiska rodiny a Irán. Nejde. V isláme nie je. Akože v Iráne je teda tradícia, že najstarší syn má za úlohu sa postarať o rodičov? O všetky. Aj o súrodencov? Áno. Aha, takže vy ste akoby otec číslo 2. Áno, presne. Aha. To mal by byť. Takže teraz momentálne, chvála Bohu, že rodina, zbytok sestry a bratia tak tiež pomáhajú rodičom, ale hlavná úloha musím mať ja. A tým, že žijete v zahraničí, teda tu na Slovensku, aj tá vaša rodina, koľko rodiny máte tam tých súrodencov ešte v Iráne? Momentálne v Iráne nikto. Tam už nežije nikto? Už nežije nikto. Takže, oni sú všetci po svete rozbehaní? Presne. Po svete už menej po svete. Preto takže ja som tu začal žiť, takže poprosil som brata. Brat prišiel za mnou z Anglicka, ktorý už dlhé roky žil v Anglicku. A on je fyzicky občan Anglicka, presne. On tu žije so mnou. A druhý brat, čo s manželkou a so synom, žili dlhodobo v Dubaji. Tiež oni presťahovali na Slovensko. Tak sa im narodilo tu na Slovensku v Trenčíne nedávno aj dcera. Takže syn im sa narodil v Dubaji, dcera v Trenčíne, takže oni tu bývajú so mnou. Takže my teraz sme jedna skupina mojej rodiny, ktorí žijú v Trenčíne. Druhá skupina, staršia sestra s rodinou, mladšia sestra s mužom, ona ešte nemá deti. A potom ocko a mamka bývajú tam. A to je tam je kde? V Kanade, v Toronto. V Kanade. Aha. A keď ste spomínali, že vy ako najstarší syn máte za úlohu to akoby všetko koordinovať a aby tá rodina fungovala, hej, z hľadiska pomoci, aj to tak robíte? Snažím sa. Ak bude potrebné, to najprv som prihlásim ja. Prvý som ja. A už dokedy môžem. Preto nie všetko o financie, nie všetko v danom čase sa dá robiť. Keď oni momentálne sú v Kanade, tak väčšinou sa im venuje moja sestra, staršia. Bere ich k doktorovi, bere ich ku sebe, bere ich hore, dole, všade. Ale z hľadiska financie už pomôžem ja a občas moji mladší bratia, keď majú. Takže. A tak sme sa trošku posunuli ďalej z toho Iránu. Ako to vlastne vzniklo? Prečo Slovensko? Prečo nie, ja neviem, Londýn, alebo ja neviem, hociaká iná krajina, hej? Ale zrovna Slovensko. Po škole som bol na vojnu, skončil som vojnu a už som mal možnosť vybrať ísť pracovať alebo študovať. Takže natoľko, že som stále chcel ísť do zahraničia. Tak môj otec mi ponúkal, že môžem ísť do Indie alebo do Kanady študovať. A tak už bol som rozhodnutý, že pôjdem najprv do Indie a tam bolo z hľadiska financie menej náročné ako v Kanade. Áno. A plán všetko bolo pripravený, že odchádzam a jeden z mojich kamarátov, veľmi dobrých kamarátov, hovorí, že môj bratranec idú do Československa. Tam študovať medicínu. Áno. A hovorím, že ako tam je. A ten môj kamarát hovorí, že ja som študoval v Zagrebe vtedy. Vtedy v Zagrebe hovorí, že krásne mesta, krásne baby, krásne počasie, tam je dobre, ľudia milí, jednoduché, všetko je dokonalé. A prišli sme na Slovensko. Takže samozrejme, reč ste neovládali nič. Keď som prišiel na Slovensku, prvé, čo bolo, to bol som šokovaný. Z čoho? Z všetkého. Pozitívne, alebo negatívne? Väčšinou bolo negatívne. Bolo v tom, že ja som prišiel z Iránu, ktorý je štát, ktorý väčšinou ľudia myslia, že tretie svetové štáty nemáme nič. A keď som prišiel na Slovensko, tak najprv, čo sme letisko Bratislava, to bolo strašne málo. Nevideli sme, či je to letisko alebo niečo. Alebo nejaká len ihrisko. Ihrisko, presne.
Potom v autobuse z tých dedín sme videli, že v Senci ľudia majú kuriatka doma, zeleninu. Ano. Nevideli sme, či Senec je mesto alebo dedina. A čo tam robíme vôbec? Staré auta. To bolo také, že... Oproti tomu Iránu to bol veľký skok? Veľký. V Iráne tá úroveň bola o mnoho vyššia? Oveľa bolo vyššia. Predtým, keď sme rozprávali, kam ideme, srdce Európy. Ja som poznal Československo predtým. Ale stále hovorím, že v tom poznali ste ho ako? Podľa všetkého. Podľa toho, že bol dospelý krajina. Vyrábali všetko. Veľa československých vecí predávali v Iráne. Veľa vecí boli v Iráne známi. Takže z Iránu ste poznali Československo. Áno. Prišlo prvé sklamanie. To bolo také sklamanie v tom bolo, že nebolo dospelá krajina pre nás. Ale ľudia... Vyspelá krajina. Áno. Presne. To nebola vyspelá krajina. Ale pre nás bolo výhoda, že to bolo, možno aj to bolo dobré. Možno pre mňa, keď teraz spätne berem, takže veľa vecí tu neexistovali. Napríklad v tom danom čase, čo som prišiel na Československo alebo Slovensko, tu neboli drogy. Tu neboli toľko vecí, čo boli v iných krajinách. Ktorí boli bežné. Veľa detí išli študovať inde a nikdy neskončili školu. Na toľko, že tu neboli toľko zábavy, toľko lunaparkov, toľko vecí. My sme mali jediný, čo my sme mohli ísť ako na zábavu, tak sme išli na nejaké diskotéka a to boli len víkendy. Takže nebolo čo ísť na zábavu, mali sme sa učiť. A vy ste boli naučení v Iráne žiť taký plnohodnotný život, že ste sa zabávali pravidelne? Pravidelne. Aj teraz. Každý deň. Každý deň sa zabávali? Každý deň. Hej. Aj teraz, keď idete, to sú veselí ľudia. Všetci chodia do roboty, ale večer spolu sedia, rozprávajú, hosty, veľa ľudí príde, veľa ľudí odchádza. Nikdy nevečeráme sami, nikdy nie sme sami. Dvere stále otvorené. 100 eur vyhráva Lídia Šimková, Trenčín. A keď ste teda prišli na to Slovensko, spomínali ste, že do Senca, áno? Áno. Už vtedy ste vedeli, že idete študovať medicínu, alebo ste len prišli, že idete hľadať niečo, kde budete študovať? Nie, ja som fyzicky vyberal, v tom danom čase, čo som prihlásil, tak vyberal som zubarinu. A keď som podal zubarinu, mi dali možnosť 2 školy. Takže mi dali možnosť ísť do Plzeň alebo do Košic. A vtedy Československo bolo jedno, takže hovorím, že čo je rozdiel medzi Košice a Plzeň? Že tam nejaký Pivo. nejaký 5 hodín vlakom. Takže pre mňa 5 hodín cesta od jedného do druhého nebolo ďaleko. Takže Košice bol lacnejšie o $50, takže sme vyberali Košic. To bolo v ktorom roku? 93, 94. Ako ste to začali zvládať celé všetko? Lebo samozrejme to na medicíne študovať, to nie je sranda, že tam sa človek musí dennodenne učiť a stále memorovať. A v akom jazyku ste sa učili? My sme sa učili v angličtine. Takže my sme chodili zahranične, boli sme spolu, neboli sme so Slovakmi. To bol škola, trieda pre zahraničný. Takže vy ste študovali v anglickom jazyku? Áno, v anglickom. Aha, ja som myslel, že ste mali Slovensku. Nie, a ku tomu mali sme aj slovenčinu na vysokú, ako cudzí predmet, ako pre nás. Áno. A ťažko bolo, ale chvála Bohu, taká podpora medzi mojimi spolužiakmi. Mal som staršieho spolužiaka, mali sme mladšieho spolužiaka. Odkiaľ boli tí spolužiaci? Toto sú nejaké fotografie zo školy? To sú aj fotografie zo školy. Jedného z tých kamarátov mám, čo teraz je kardiolog v Londýne s okuliármi. Aj hore je, aj dole. To sú také, že sme mali zo školy presné. Takže tam hore sú už po škole. Tí dolní posledné fotky, tí dole, to sú kamarát, jeden z nich je momentálne naľavo je s okuliármi, má svoju nemocnicu, jeden z najlepších ortopedov v Iráne. Ten v strede je urológ, momentálne tiež v Londýne robí. Tam som ja vedľa neho. Takže všetci sme začali tá škola. Bolo ťažko. To boli všetko chalani z Iránu?
Tam boli chalani z Iránu a boli aj chalani z arabských krajín. Palestína, väčšinou boli z Palestíny. Takže boli aj iní, boli aj z Indie. Boli veľa ľudí, rozdielne krajiny. Ale my sme z Iránu boli sme väčšinou jeden z najväčších skupín. Keď na to štúdium spomínate, spovedali ste, že nebolo to ľahké. V čom to bolo ťažké? Učiť sa. Akože sa vám nechcelo, alebo ste nezvládali, alebo bolo toho veľa, alebo v čom to bolo ťažké? Medicína je taká škola, ktorý keď sa učíte 9 krát, ako povedal môj profesor, 9 krát zabudnete. Keď sa učíte 10 krát zabudnete. Takže ono je veľa učenie, učiť sa. My sme sa učili. Ja pamätám sa, druhý ročník, po 6 mesiacov učenia anatómie som volal ockovi, hovorím, myslím, že to nezvládnem. A to bolo taká zaujímavé, že ocko povedal, že keď nezvládneš vôbec, on nič nejde. Nemusíš. Keď nebudeš mať skúšku, tak prídeš naspäť, budeme robiť spolu. Ale chvála Bohu, to som skončil. Takže to bolo veľa informácií. Veľké množstvo učiva, hej? Áno. Neboli ste na to naučení? Nikdy takto som sa neučil. A ten študentský život na tej vysokej škole, tam ste ho prežívali ako? Tak klasický ten internátny spôsob, že ste sa chodili zabávať, alebo ste mali v prvom rade školu pred sebou a potom to ostatné, alebo ako to fungovalo? No presne, ako hovoríte. Takže dokedy sme nemali skúšky, tak typicky slovenská škola. Takže zábava, tu hore, dole, všetko robiť, ale len sa neučiť. A keď prišli skúšky, takže už sme boli doma. Bolo také časy, že čo som celé leto, 2 mesiace, ani som nešiel nikam. Keď ste skončili medicínu, zubarinu, tedy ste mali koľko rokov? To bol v 98. a mal som 28. Mladý 28-ročný človek odišiel z Košic zo školy s titulom doktor, zubar, stomatológ, áno? Áno. Čo potom bolo? Tak vtedy mal som plány študovať. Podporovali mi rodičia. Finančne všetko, áno? Všetko. Takže som vyberal štúdium na vysokú školu v odbore parodontológia v Košiciach. A teda skončili ste túto školu a išli ste ešte ďalej študovať. Medicína je taká, že stále chcete niečo sa učiť viac. Ono práve, že čím idete vyšší, tým je ľahšie sa učíte. Najhoršie časy v medicíne je prvý 2 roky. Tam sú ťažké roky a to sa nedá. To zvyknete. Dokedy zvyknete, už potom máte školu za sebou. A už vtedy som chcel, tak som išiel na parodontológiu 3 roky. Tam som študoval, ale som nedokončil školu. Tam som nedokončil a už som začal hľadať prácu. Kde ste sa zamestnali prvýkrát ako mladý zubár, lekár? Takže prvýkrát po škole tu v Trenčine. Takže z tých Košic ste prišli hneď do Trenčína. Presne. A prečo do Trenčína? Zrovna ste si Trenčín vybrali. Takže vtedy hľadal som prácu, pani doktorka Murgašová hľadala doktora, mladého doktora. Natoľko, že ona zamerala na parodontológiu, ochorenie ďasna a sliznice. Ano. Tak som prišiel za ňou, takže ona tak začala sa pýtať, či viem niečo. Tak čo sa pýtala, tak z parodontológie som jej odpovedal. Tak myslela, že som najdokonalejší zubár. A milila sa? Áno, milila sa. Prečo? Preto bolombovanie, brúsenie, iné veci som nevidel vôbec. Ono v tej odbore svoj parodontológie som bol dobrý, takže nemal som problém. Ale keď prídete do bežnej praxi z nemocnice, tak ste zistili, že čo všetko neviete. Áno. A ona strašne mi pomohla, ma naučila. Mala trpezlivosť vám vysvetľovať, ukazovať, hej? Presne. Už tak trpezlivosť teraz ťažko povedať, ale vtedy mala veľa. Veľa. Ako dlho ste tam pracovali? Niekoľko rokov som pracoval, do 98. do 2001, myslím, že u nej som robil. A som sa naučil strašne veľa vecí, čo som v živote nemohol naučiť sa inde. A
kedy ste nabrali odvahu, že si spravíte svoju súkromnú ambulanciu? To prišlo tak, že už natoľko, že už som bol po atestácie. Znamená, že v tom danom čase, keď by ste robili atestáciu 3 roky po škole, mohli ste otvoriť vlastnú ambulanciu. Tak som začal hľadať ambulanciu. A v tom danom čase Hornej Súči starosta, pán Bilčík, takže mi ponúkal, že oni mi dávajú požičku. Takže, že vám zriadia ambulanciu. Mi požičajú, aby som zariadil ambulanciu a bez zisku, aby som im vrátil. A to len kvôli tomu, aby tí ľudia tam z obce nemuseli chodiť do Trenčína. Áno? Presne. V tom danom čase veľmi pomohol tých ľuďom tam. A ja som prišiel a hovorím, dobre, takže požičali mi peniaze, zariadil som ambulanciu a začal som tam robiť. A tam ste boli ako dlho? Tam bolo ináč. Tam som začal robiť ja, potom začal robiť moja bývalá manželka, potom ešte začala robiť tam jedna doktorka pre mňa. Takže to bolo dlhodobo, sme mali tam otvorené. Presne neviem vám povedať. Ale už tam začínalo tak, že ste si začali stavať to vaše zubárske podhubie, áno, presne. Kde už ste začali, kde ste sa dostali na začiatok budovania už takej svojej veľkej tej súčasnej zubnej kliniky. Všetko to malo svoju nejakú postupnosť. Áno, presne. Z tej Hornej Súče ste sa potom zase vrátili naspäť do Trenčína, áno? Hornú Súču som mal a potom som prenajal v Trenčína ambulanciu. Som prenajal od pani doktorky Gulikovej jednu kreslo a som po obede robil. Takže väčšinou som začal o 4:00 po obede a skončil som okolo 10:00. A nevnímali ste nejakým spôsobom, že ľudia nechcú k vám chodiť, pretože ste treba z Iránu, alebo nestretli ste sa s tým? Práve, že nie. Opačne. To bolo najväčšie úspech pre mňa, keď som nebol Slovák. Myslím, že Slováci celkom nemajú voči cudzincov nič. Oni práve, že chcú skúšať, či náhodou ten cudzinec nie je lepší ako môj. A druhá vec, my ako cudzinci snažíme sa byť aspoň lepší ako to, čo sme. Možno keby som bol v mojom krajinom, by som nedosiahol taký úspech ako tu. Ale tu je taký, že cudzinec, Slovák, kolega. Snažím sa byť lepší ako tí ostatní. A tak to prespelo. U vás v súčasnosti v tej vašej zubnej klinike, ktorú vlastníte, je jedna z najväčších, respektíve najväčšia tu v Trenčianskom regióne. Máte na webovej stránke fotku takéhoto pána. Strašne ma to zaujalo, že prečo ho tam máte, kto to je. Čo to pre vás znamená? To je to, že medicína, zubarina vôbec nejde o vzdelanie. Tá vzdelanie veľmi pomáha, ale veľa vecí potrebujete na to skúsenosti. Môžete byť najvzdelanejší. Keď raz dostanete poprvýkrát čokoľvek, nemusíte ho robiť presne podľa knihy a správne. A táto fotka potom symbolizuje čo? Skúsenosti. Skúsenosti. To je to, čo pri tých koľko rokov, čo praxujem, dosiahli sme. A snažím sa ukázať mojim doktorom, aby boli najlepší. Ale na to potrebujete čas. A jedna vec, čo hovoria Slováci, každý sa učí z vlastnej chyby. Vy ste sa z akej chyby učili? Tiež z vlastnej? Nie, ja som sa učil od môjho bývalého profesora jednu vetu. Ja som tu, keď ty pokazíš, ja opravím. A to robím aj ja u svojich doktorov. Takže som mal takých učiteľov, ktorí keď som potreboval, tak mi pomohli, ma naučili. Všetci, celý kolektív od začiatku po medicíne, keď som skončil až do dneskajšieho dňa veľakrát mi pomôžu. Tých, čo majú skúsenosti. A teraz to robím aj ja. Moji doktori prídu, nevidia, niečo dostanú, niečo sa pokazí. Ja som tam, aby som im
opravil. 300 eur vyhráva Dada Karasová, Trenčín. V dnešnej dobe sa zubárina ako taká už pokladá za ako podnikanie, hej, ako remeslo. No je v tom veľký rozdiel pre vás, že je to ozaj to remeslo, že sa musíte starať aj o to, aby ste zarobili tie peniaze a o tých ľudí, alebo je to pre vás v prvom rade pomoc pre tých pacientov, ako to vy vnímate? Tak my sme sa učili medicínu, takže aby sme pomohli. To je bolo základ. Ale sme dosiahli na taký úrovni, že nemôžete pomáhať bez techniku. Teraz na to potrebujete veľa vecí. Chcete pomôcť, tak potrebujete na to nejakú techniku. Chcete kúpiť techniku, potrebujete peniaze. Tých peniaze nemáte. Čo budete robiť? Tak jednoducho príde, že tam jeden bez druhého nejde. Nemôžete povedať, že pomôžem, neberem peniaze. Nemôžete potom mať techniku. Nikdy nemôžete pomôcť. Takže prídete, teraz momentálne techniky, čo my máme v ambulancie, patrí medzi špičkové. Potrebujete byť najlepší, musíte mať najlepšiu techniku. A aby ste mohli kúpiť, tak už to je podnikanie. To už je podnikanie. Potrebujete peniaze, kúpite to a ste najlepší. Takže kedysi medicína nebolo tak rozsiahla alebo zubárina ako teraz. Každý vertal a keď nevidel vertať, tak vyterol. Teraz nie. Teraz sa už lieči. Teraz už sa lieči. Aj to, čo je nemožné. A všetky tí veci chcete mať menej bolestivé, chcete mať lepšie, chcete mať rýchlejšie. Každý z tých vecí potrebujete nejakú techniku. Chcete mať za 2 hodiny korunku? Tak musíte mať techniku, aby to vám urobil. Kedy si robili laboranty. Ale technicky je to možné, áno? Je to možné. Ale potrebujete k tomu mať zariadenie, technológiu. Áno, presne. Ako zubárina je už fyzicky viacej podnikania ako medicína. Tam smerovala aj tá moja otázka, že už je to viac ako podnikanie, ako samotný ten medicínsky úkon. Proste, že už musíte robiť ako stolár, že vyrobiť niečo na zákazku. Áno, už je to tak, kedysi mohli ste robiť ako aj medicínu. Teraz bez techniky nemôžete. Veľa doktorov stále robia, snažia sa robiť jednoduché veci, ale keď nemajú techniku, nemôžu dotiahnuť. Nemôžu vám dať komplet to, čo potrebujete. A natoľko, že štát v tom sektore beral tak, že my sme súkromníci a nám toľko, čo potrebujeme, nedostaneme financie od poistovny. Takže my musíme pýtať od pacienta. Poistovna nám uhradí nejaký čas a zbytok musí pacient uhradiť. Ale to je dôvodom, že ten systém je tak nastavený, že nepokrýva všetky tie náklady, ktoré sú s tým spojené. Áno. A vy ste nútení to, jednoducho musíte to nejakým spôsobom vyrovnať, pretože podnikáte a musíte platiť úvery a tak ďalej a poskytujete tie špičkové služby. Áno, to sú na začiatky. Nemali ste strach do takéhoto biznisu vstúpiť? Nie, môj otec je podnikateľ, biznismen. A môj otec... V čom podniká váš otec? Môj otec kedysi robil ako súkromný bankár. To mal malú banku. Súkromnú banku? 3 pobočky. V Iráne, Dubaj a Katar. To sú 3 štáty. Kedysi fungovalo takto. Že to pracoval s peniazmi. Kedysi boli zmenáre na Slovensko, takže aj existujú aj teraz, ale vtedy boli v Iráne. Takže ľudia potrebovali cudzie peniaze, tento, tamto, tak to on robil v súkromnom sfere. A on 2-krát skrachoval. A mi povedal, že keď chceš podnikať, tak musíš robiť niečo, ktorý zostane ti v hlave, nie v rukách. Takže podnikanie, takže keď som zubárom, tak stále ho máme. Aj keď skrachujem, ako môj kamarát hovorí, že aj keď v Hornej Volte otvorím ambulanciu, stále mám zákazníkov. A to je tým rozdiel medzi podnikanie a medicínu. A nikdy som sa nebal risknúť. Ste taký typ odvážny, hej? Nie odvážne, stále snažím sa byť iný. Iný ako ostatní. Presne. Keď robili všetci zubári do 12, ja som robil do 10 večer. Aj dneska som jediný, väčšinou myslím, že jediný, čo máme otvorené do 7 večer. Takže od 7 ráno do 7 večer.
Takže teraz je iný život. Ľudia chodia do práce, ľudia nemajú čas chodiť na návšteve. Nemôžu berať dovolenku, aby mohli zubára navštíviť. Tak väčšinou chcú mať po obede. Takže ste sa absolútne prispôsobili tomu životnému štandardu alebo trendu, aký v súčasnosti je. Áno, nie ten trend, čo je na Slovensku, že stredu mám dlhý deň, ostatné dni normálne. Takže všetci začíname pondok od 7. do 3. a všetci zatvárame. Nie, my robíme vtedy, keď už všetci aj zatvorené sú. To ako keď spomínal Karel Gott, že my začíname vtedy, keď iní končia. Čia, presne. Pán doktor, chcem sa vás ešte opýtať tým, že ste moslim, ako vy vnímate tie naše sviatky, Vianoce, Veľkú noc a ako vy prežívate vaše moslimské sviatky? Takže väčšinou moslimské sviatky neoslavujeme. A toľko, že som Peržian, tak väčšinou oslavujem iránske sviatky. A je to veľký rozdiel? Je to rozdiel. Moslimské sviatky, napríklad jeden z nich je koncom Ramadana, keď momentálne je Ramadan, skončí Ramadan, oslavujú. Takže to je moslimský. Moslimskí sú viacej druhov. Ale natoľko, že my v Iráne väčšinou oslavujeme persky. Nový rok. Iránsky nový rok. Prvý jarný deň. To je iránsky nový rok, je na prvý jarný deň? Áno, presne. 21. marca. Áno, a teraz je rok 1400. 1400. Áno. Takže to oslavujem. Takže vy ste ešte mladý človek. Áno. Dobre, a ako ste sa prispôsobovali tým našim tradíciám? Práve, že to bolo od začiatku, keď som prišiel na Slovensko, som chcel byť tak ako Slováci. Snažil som, aby som nebol iný. Poznáte aj slovenskú hymnu? By som, keď snažil, možno by som aj spieval. Ale takže som snažil byť ako Slovák. Takže čo jedli, to som jedol. Čo píli, to som pil. Čo oslavovali, som oslavoval. Takže chcel som, keď bol som v jednej skupine, nemohol som povedať, že ja to nejem, ja to nebudem s vami, nebudem piť, nebudem jesť. A ešte dlho vám trvalo sa naučiť na našu kuchyňu a tak? Zvyknúť si na to? Ja som nikdy nezvykol. A čo jedávate? Ja najlepšie varím sám. Perské jedlo. Iránske. A kde beriete ingrediencie a všetky tie produkty k tomu? Väčšinou takže z Viedny nákup robím. Alebo z domu donesú. Keď brat teraz častejšie cestuje, on z domu donese. Ingrediencie máme. My nemáme ďaleko, my môžeme nákup robiť z tureckých obchodov, to majú takisto, indické obchodov. Lebo tie koreniny a to je všetko od vás. Áno, áno. A mäso jedávate baranie, alebo aké jedávate? Jahnacie, baranine, to jedávam často. A hovädzie, telacie. A bravčové nemám problém jesť, ale nikdy ho nevarím. Nikdy som nemal možnosť ho kúpiť a variť. Takže keď Počkajte, teraz nechápem, akože nemali ste ho možnosť kúpiť. Veď bravčov... Ako nie, nekupujem. Tak. Aha, tak, že si ho nejdete k mesiarovi, že kúpim si bravčový bôčik. Áno, presne. A keď ste tu žili a spomínali ste, že manželka doma varila vám takéto jedlo? Viacej, takže ona varila občas tie slovenské jedlá, ale hovorím, že aj moji deti väčšinou už sú oni sú väčšinou už chodia cez víkendy ku mne kvôli iránske jedlo. Áno. Oni majú svoje obľúbené, zavolajú, že čo chcú, tak prídu ku mne a jedia iránske jedlo. A my v jedálni nemáme vôbec toľko mukovité ako vy. Hej, takže čo je salátke, čo je muka tam, takže také jedla nemáme v Iráne. To sú zákusky, keď povieme tí buchty, varené buchty. A čo vám najviac chutí tu na Slovensku? Také slovenské jedlo. Neviem, či je to slovenské jedlo vypražaný sír. To máte rád, hej? Áno, takže aj mám rád aj zemiakový šalát, ale to je len v tom spôsobom, že keď príde Vianoce, takže som mohol jesť jeden deň, nie 3 dní, 4 dní ako vy. Už potom to vám nechutí? Po 4. deň už nechcem ho vidieť. Kapustnicu, takže jeden deň je dobre, 2 dní je dobre. Už je, keď tu príde tu sviatky na Slovensko, už to jete strašne dlho. A u vás je stále zmena, aj? Každý deň iné. Ranajky je iné, obed je iné, večera je iné. Väčšinou varíme rýža na obedy. Meso máme všade. Zeleninu máme veľa.
To znamená, že keď vaša mamička doma sa starala o rodinu, ona nepracovala. Pracovala? Ona nepracovala. U vás ženy sú väčšinou doma a sa starajú o domácnosť, alebo ako to funguje v Iráne? Momentálne v Iráne ako moje sestry, všetci pracujú. Hej? Takže už to je také obdobie, že nemôže žena nepracovať. Ale nemajú toľko detí. Áno, ale v tom období, keď ste boli vy mali, tak mamička nepracovala. Nepracovala. Ani by nestihla. No veď, keď musela variť raňajky, obed, večere, každé iné. Áno. Pán doktor, chcel by som sa ešte opýtať záverečnú otázku. Zmenili by ste niečo na vašich rozhodnutiach v živote, ktoré ste spravili, že ste sa dostali na Slovensko? Tú otázku často dostávam. Nie. By som nič nezmenil v svojom živote. Keby som sa vrátil späť, všetko, čo som robil, by som robil to isté. A aj keď už viem, ako dopadne, aký je výsledok, všetko by som robil to isté. Ďakujem, že ste prijali moje pozvanie. Ďakujem veľmi pekne aj ja. Všetko dobré. Ďakujem, príjemný deň.